Ďakujem za vaše názory. Do budúcnosti berem ich s plnou pokorou. Pozerám na toho Filipa, on má normálne v očiach slzy. On je falošný. Myslím si to a viem to, ide to s ňou. My si ceníme tvoju snahu a páči sa mi tvoj prístup, že to takto bereš a to je najdôležitejšie, že ti to nie je jedno a že ti na tom záleží. Filipa mi bolo ľúto iba kvôli tomu, ako sa k nemu správal Miro. Ako si ty povedala, tiež už sme tu aj ako takí priatelia, tak preto som aj tú kritiku zobral ako kritiku od priateľov. Bolo mi to veľmi nepríjemné, ale ako som povedal, všetko berem s pokorou. Máš na to nejaký dôvod, keď takto ho obhajuješ? A on bol kritický k tebe? Nepáčilo sa mi to, že ten Filip sa neobhajoval. Však dal do toho námahu, dal do toho nejakú snahu, rozprával nám, že dá do toho všetko. Však do maj svoj názor, Filip, ty koko, však si sa snažil, varil si tú polievku 3 hodiny a ty mi tu toto povieš? Ťažko je obhajiť neobhajiteľné. Nie, ja príjmam s pokorou, že sa mi to nevydarilo, tak čo tam treba obhajovať? Aj slzička vyšlo. On takýto vôbec není a sa pretvaroval, hral tú formu na zas. Za dnešný večer si dávam 2 body, pretože dnešný večer mi vôbec nevyšiel podľa mojich predstav. Jedlo som zvoral tam, kde som len mohol, aj napriek tomu, že som si to jedlo predtým veľakrát skúšal. 2 body si dávam za to, že mi vyšiel aspoň ten dezert.